Dobrý deň, vítame vás pri pokračovaní ďalšej epizódy alebo pokračovania v pôvodnej epizóde Justičnej tribúny. Hovorí sa, že súdna sieň je miestom faktov a paragrafov. No nie nezriedka sa stáva, že do tohto prostredia vstúpi tá najcitlivejšia alebo najzraniteľnejšia entita, a to maloleté dieťa. Civilný sporový poriadok na rozdiel od civilného mimosporového poriadku však neupravuje presný postup výsluchu maloletého dieťaťa. A v praxi sa mnohokrát vyskytujú situácie, kedy práve maloleté dieťa ako subjekt práva, nie ako dôkazný prostriedok, je nevyhnutné, aby bolo podrobené výsluchu. O týchto úskaliach sa budeme dnes rozprávať s našim dnešným hosťom, pánom doktorom Andreom Radomským, predsedom Senátu Krajského súdu v Prešove. Dobrý deň, prajem. Ďakujem doktor, pekne. keď by ste nám teda povedali, ako prebieha v civilnom sporovom konaní výsluch maloletého dieťaťa, ak vyvstane potreba, nevyhnutnosť vypočuť maloleté dieťa. Ďakujem veľmi pekne. Touto problematikou sme sa doposiaľ nezaoberali, avšak v rámci jedného konkrétneho konania odvolacieho môžem spomenúť aj spisovú značku. Jedná sa o rozhodnutie 6CO2 2025 z 20. marca 2025. Sme sa práve touto problematikou museli zaoberať v rámci podaných odvolacích námietok. V úvode by som teda chcel povedať, že téma sa zdala na prvý pohľad ľahká, avšak keď sme v Senáte zistili, že jedná sa o presah medzi civilným sporovým a civilným nesporovým poriadkom, téma nakoniec až taká ľahká nebola a prešli sme niekoľkými úskaliami aj v rámci predporad Senátu, akým spôsobom v podstate uchopiť výsluch maloletého v sporovom konaní. Veľmi krátko skúsim zreferovať aj samotný spor, teda o čom to konanie bolo, aby sme lepšie pochopili kontext výsluchu maloletého v sporovom konaní. Predmetom konania v zásade bolo vrátenie daru, kde otec maloletých detí zažaloval vlastné deti o vrátenie daru z dôvodu, že tieto sa ako obdarované časom k nemu začali správať neúctivo a v zásade mal za to, že ich správanie bolo v rozpore s dobrými mravmi, dokonca tieto dobré mravy hrubo porušovalo. Právna úprava tohto ustanovenia je paragraf 630 občianskeho zákonníka, ktoré nám hovorí o tom, že darca od obdarovaného môže žiadať naspäť dar vtedy, ak sa k nemu alebo jeho rodinným príslušníkom správa v rozpore s dobrými mravmi, pričom toto správanie je robené až hrubým spôsobom. Okresný súd v rámci tohto konania vykonal dokazovanie, a to množstvom listinných dôkazov týkajúcich sa komunikácie medzi otcom, ktorý bol žalobcom, a maloletými deťmi, ktoré v konaní toho času na súde prvej inštancie zastupovala matka. Jednalo sa o komunikáciu mailovú, SMS-kovú, WhatsAppovú, prípadne komunikáciu cez telefón, teda cez mobilný telefón. A v rámci toho ale sporové strany navrhli aj dva dôkazné prostriedky, a to v prvom rade to bol návrh žalobcu, ktorý navrhol vypočuť obe maloleté deti vzhľadom k ich správaniu, či teda porušovalo alebo neporušovalo dobré mravy hrubým spôsobom voči otcovi ako žalobcovi. A zároveň bol navrhnutý aj výsluch matky. V rámci konania súd prvej inštancie, okrem tých predchádzajúcich listinných dôkazov, k týmto dvom navrhovaným dôkazným prostriedkom pristúpil odlišne. Čo sa týka výsluchu maloletých, tento návrh na dokazovanie okresný súd zamietol, a čo sa týka výsluchu matky, tak tomuto návrhu vyhovel a matku vypočul. V rámci podaného odvolania nosné odvolacie námietky boli práve k týmto dvom dôkazným prostriedkom, pričom žalobca, ktorý spor prehral, pretože okresný súd v podstate žalobu otca zamietol na vrátenie toho daru, tak následne otec v rámci odvolacích námietok namietal tú skutočnosť, že on
navrhol vypočutie svojich maloletých detí, avšak zákonný sudca ju zamietol, pričom takúto výpoveď samotný žalobca považoval za nosný dôkaz v rámci možného úspechu v spore a súd prvej inštancie mu nedovolil tento nosný dôkaz vykonať. Druhá odvolacia námietka, podstatná, sa týkala práve výsluchu matky, ktorý síce okresným súdom vykonaný bol, avšak právny zástupca žalobcu vzhliadol procesnú vadu vo výsluchu matky takým spôsobom, že na túto výpoveď vôbec nie je možné prihliadať. Ak mám túto tému rozobrať, rád by som rozobral aj jednu, aj druhú stranu, pretože pri civilnom sporovom poriadku je dôležité nielen postavenie maloletého, ale aj postavenie rodičov, lebo vždy tí rodičia sú súčasťou tak ako nesporového poriadku, tak aj sporového. Buď svoje deti žalujú, alebo sú ich zástupcovia v tomto konaní. Ale v väčšej časti by som sa radšej venoval maloletému a výsluchu a veľmi krátko sa dotknem aj odvolacej námietky správnej techniky vypočutia rodiča v tomto konaní. Či už je to na strane žalobcu, alebo na strane zákonného zástupcu žalovaných detí. Čo sa týka maloletých, súd prvej inštancie nezamietol tento návrh arbitrárne, preložím pre laickú verejnosť, teda nezamietol ten návrh len tak bezdôvodne a nič k tomu neuviedol. Uviedol niekoľko dôvodov. Prvým dôvodom, prečo zamietol tento návrh na výsluh maloletých detí, bolo, že poukázal na ich vek. V tomto čase, a to je veľmi dôležité, tieto deti mali približne jedno dieťa 15 rokov a druhé 13 rokov. K tomu sa potom ešte vrátim neskôr, k tomu veku detí. Náš prípad je teda 15-ročného a 13-ročného dieťaťa, chlapec a dievča. Pričom zároveň ako druhý dôvod uviedol predmet samotného sporu, prečo tie deti nevypočul, a poukázal na tzv. Ako keby traumatický pocit dieťaťa v spore, kde vlastné dieťa stojí proti vlastnému rodičovi. Teda nepovažoval veľmi, aspoň sa to dalo vyrozumieť z toho rozhodnutia, nepovažoval za veľmi vhodné takto postaviť proti sebe napriamo výsluch dieťaťa a oboch rodičov v podstate, už na strane žalobcu alebo na strane žalovanej. Následne tretím, ale takým nosným dôvodom, toto boli také podružné dôvody, prečo ten dôkaz zamietol, nosným dôvodom bolo, že sudca prvej inštancie sa vyjadril, že považuje vykonanie tohto dôkazu za nehospodárne a teda, že ho nevykoná. Vychádzal z logickej úvahy v rámci voľného hodnotenia dôkazov z toho, že v konaní boli predložené rôzne listinné dôkazy ohľadne komunikácie žalobcu otca a jeho detí, ktoré sa k nemu nejako správali, a zároveň vypočul tak otca z pozície žalobcu, ako aj matku, teda výsluch sa vykonal, ako aj matku v pozícii zákonnej zástupkyne obidvoch detí. To bol taký najpodstatnejší dôvod a v závere súd prvej inštancie uviedol trošku filozofickú úvahu o tom, že ak by tieto deti aj vypočúval v sporovom konaní, v zásade by zisťoval vôľu a názor maloletého dieťaťa, avšak predmetom civilného sporového konania, na rozdiel od nesporového, nie je zisťovať vôľu a názor dieťaťa, zisťujeme reálne skutkový stav veci a podľa skutkového stavu veci aj rozhodujeme. Toto ho teda mierne miatlo a povedal, že tento výsluch ako keby pre ten spor kvázi nemohol mať nejaký konkrétny výstup, ktorý by mu pomohol v rozhodovacej činnosti, teda v posúdení skutkového stavu opisovaného sporovými stranami. Ako odvolací senát sme teda pristúpili k jednotlivým tým dôvodom súdu prvej inštancie, ktoré viedli k zamietnutiu tohto návrhu na vykonanie dokazovania. A prvý myšlienkový pochod bol, že sme sa opreli o už ustálenú judikatúru Najvyššieho súdu, ktorá sa zaoberá tzv. Opomenutými dôkazmi. Pre laickú verejnosť preložím dôkazy, ktoré sa nikdy reálne nevykonali pred súdom, napriek tomu, že sporové strany chceli pred súdom tie dôkazy vykonať. V danom prípade je to výsluch. Najvyšší súd Slovenskej republiky v zásade stanovil 3 základné dôvody preto, aby v podstate ten dôkaz vykonaný nebol z pohľadu súdu a nebol vykonaný dôvodne. Prvý dôvod je, či daný dôkaz má relevantnú súvislosť s predmetom konania. Keď sme sa opýtali v Senáte samých seba, či tento dôkaz výsluh maloletých detí, ktoré sú žalovanými, má súvislosť s predmetom konania, odpovedali sme jednoznačne áno, súvislosť s predmetom konania tam je.
Druhý dôvod bol, či tento dôkaz disponuje tzv. Vypovedacou tendenciou. To znamená v preklade, či tento dôkaz, ak ho vykonáme, nám dokáže niektoré z tvrdených skutkových okolností stranami sporu buď potvrdiť, alebo vyvrátiť. Opäť sme si odpovedali áno, ak sa takéto maloleté deti vypočujú, tak skutkové tvrdenia otca, respektíve matky na druhej strane, dokážu buď potvrdiť alebo vyvrátiť. Čiže opäť tu nebol dôvod nevykonať tento dôkaz. A tretí dôvod na nevykonanie dôkazu je tzv. Nadbytočnosť tohto dôkazu. To znamená, že doteraz vykonané dôkazy už bez dôvodných pochybností sa považujú za overené. To znamená, v kontexte tých všetkých dôkazov už nepotrebujeme ako keby ďalší dôkaz a tento sa javí ako nadbytočný. Lenže pokiaľ sme si preštudovali skutkový stav veci v rámci Senátu, zistili sme, že výpovede matky a otca boli úplne rozporné a protichodné. Čiže nemali sme v rámci správania detí v rozpore s dobrými mravmi, dokonca hrubý rozpor s dobrými mravmi, jednoznačne ustálené, či to konanie bolo alebo nebolo také, že porušovalo dobré mravy, respektíve dokonca hrubo. Z tohto dôvodu nebolo možné vyhodnotiť tento dôkazný prostriedok, výsluh maloletého, ako nadbytočný dôkaz. Okresný súd používal skôr argumentáciu hospodárnosti konania, tu ale je potrebné povedať, že toto je už taký tzv. Vyšší princíp. Pri hodnotení dôkazov je potrebné vychádzať práve z týchto troch inštitútov. A áno, nadbytočnosť dôkazu nakoniec v rámci hodnotenia končí pri hospodárnosti konania, ale nie je to iba o hospodárnosti konania. Ale výsledok je, že tzv. Nadbytočný dôkaz je nehospodárne vykonať viac menej. Čiže v podstate sme zistili, že takýto dôkaz nemal byť zamietnutý súdom prvej inštancie a zaoberali sme sa ešte aj ďalšou argumentáciou, a to je vekom tých maloletých detí, kde súd prvej inštancie tak mierne poukázal na to, či je vôbec vhodné v rámci tohto veku, ktoré majú tieto deti, vôbec vypočúvať a dostať ich do tzv. Priameho konfliktu rodičov a detí v sporovom konaní. Pričom pri veku sme zohľadňovali, ja to budem citovať, jednotlivé ustanovenia, a to tak ustanovenie zákona o rodine, paragraf 43 odsek 1, a najmä sme vychádzali z dohovoru o právach dieťaťa, a to článku 12 odsek 1 a článku 12 odsek 2 dohovoru, kde sa hovorí práve o tom, či názor dieťaťa vypočuť alebo nevypočuť. A ten najpodstatnejší je práve článok 12 odsek 2 dohovoru, ktorý hovorí, že dieťaťu sa poskytuje najmä možnosť, a teraz upozorňujem, aby sa vypočulo v každom súdnom alebo správnom konaní, ktoré sa ho týka. Čiže nielen zistil názor, ale aby sa aj vypočulo toto dieťa v súdnom a správnom konaní, ktoré sa ho týka. Pričom dohovor hovorí o tom, že spôsob vypočutia musí byť v súlade s procedurálnymi pravidlami vnútroštátneho zákonodarstva a zároveň rešpektovanie práv detí by nemalo ohroziť práva ostatných subjektov zúčastnených na konaní. Pokiaľ sme vychádzali z týchto premis a z týchto ustanovení, mali sme za to, že takto staré deti alebo deti v takomto veku, 15 a 13 rokov, jednoznačne majú právo vyjadriť svoj názor, majú právo vypovedať a majú právo sa vyjadriť k tejto skutočnosti. A to aj z toho pohľadu, že pri vrátení daru sa jednalo o značne rozsiahlu nehnuteľnosť, ktorá sa prenajímala, a plynuli z prenajmu tejto nehnuteľnosti príjmy tak pre matku maloletých detí, ako aj pre obe maloleté deti, lebo túto nehnuteľnosť spravovala matka maloletých detí. Tretia podstatná vec, okrem tých základných dôvodov o opomenutom dôkaze a veku detí, bola tá skutočnosť, kde práve súd prvej inštancie konštatuje tú záležitosť, že bojuje medzi tým, že není potrebné zisťovať názor dieťaťa v sporovom konaní a zároveň ako má vykonať ten výsluh maloletých detí tak, aby sme reálne dokázali posudzovať skutkové okolnosti danej sporovej veci. Pokiaľ sme v rámci toho presahu v Senáte študovali právnu úpravu, zistili sme, že pôvodný občiansky súdny poriadok mal ustanovenie paragrafu 100 odsek 3, ktoré teraz nemusím v zásade citovať, ale veľmi v krátkosti sa práve aspoň na tomto jednom mieste občiansky súdny poriadok zaoberal výsluchom maloletého, pričom civilný sporový poriadok toto ustanovenie už nemá.
Má to istú logiku v rámci zákonodarcu, aj to z toho dôvodu, že celý výsluh maloletého, ako aj celé to nesporové konanie sa presunulo do civilného mimosporového poriadku. A tak sme považovali za úplne v poriadku to, že toto ustanovenie sa neprenieslo v tejto forme. Mali sme však v Senáte za to, že táto pozícia maloletého sa mala objaviť v inej časti civilného sporového poriadku, a to práve v tej časti, ktorá pojednáva o slabších sporových stranách. Bohužiaľ, maloleté dieťa ako slabšia sporová strana priamo nikde v civilnom sporovom poriadku nazvané nie je. A preto sme vlastne začali riešiť, akým spôsobom pristúpiť vôbec k výsluchu maloletého, či to možné je a ak to možné je, ako to vôbec spraviť. A to z toho dôvodu, že je potrebné rozlišovať medzi výsluchom, ktorý sa robí v civilnom nesporovom konaní, ku ktorému je metodika urobená, samostatné ustanovenia v rámci zákona o rodine, samostatné ustanovenia v rámci civilného mimosporového poriadku, a naším dôkazným prostriedkom, a to je výsluch strany sporu, ktorá je avšak maloletá. A tu nastal základný konflikt medzi veľmi dôležitými princípmi, ktoré oddeľujú civilný sporový a civilný mimosporový poriadok. A to je, u civilného mimosporového poriadku je to vyšetrovacia zásada. Pre laickú verejnosť skúsim vysvetliť, je to zásada, ktorá hovorí o tom, že súd, respektíve sudca, musí zistiť skutočný stav veci. Nie skutkový, ale naozaj skutočný, a musí urobiť všetko preto, aby sa k nemu dopátral, kdežto v civilnom sporovom konaní je to veľmi dôležitá zásada kontradiktornosti, ktorá limituje tento vyšetrovací princíp tým, že ponecháva zodpovednosť na sporových stranách, aby veci tvrdili, uvádzali buď na procesný útok, alebo na procesnú obranu, a následne ponecháva iba minimálny priestor pre zákonného sudcu v rámci 4 materiálnych korektívov, keď môže vstupovať sporovým stranám do ich sporu a pomôcť sa dopátrať tzv. Pravdy. Ináč je celá tá zodpovednosť na sporových stranách. A z tohto dôvodu sme v podstate nemohli použiť pôvodnú metodiku Ministerstva spravodlivosti v rámci civilného mimosporového poriadku, ani v podstate ustanovenia z CMP, ani ustanovenia zo zákona o rodine, a museli sme zvážiť, akým spôsobom v podstate vyvážiť tú situáciu medzi vyšetrovacou zásadou a kontradiktornosťou. V tomto rozhodnutí, a to konkrétne v odstavci 46 a 47, sa v zásade zaoberáme práve touto teóriou a snažili sme sa ju zároveň aj nejako pomenovať. A pomenovali sme túto teóriu, keďže je to tzv. Šedá zóna procesu, trebalo dať tomu nejaký názov, tak sme to pomenovali procedurálny fresh track. Je to taký špeciálny názov, ktorý sme v podstate do toho rozhodnutia vložili my sami, a je založený v podstate na ľudskej empírii a komparatívnom porovnaní, lebo aj človek je len sudca a v podstate z niečoho vždy vychádza, keď niečo nové tvorí a zákonodarca to neupravil. A inšpiráciu sme hľadali práve v športe, a to v lyžovaní, kde možno už mladšia generácia pozná práve tzv. Ako keby veľmi luxusné lyžovanie na svahu, keď hneď ráno máte možnosť prvú hodinu lyžovať na svahu iba zo pár ľudí, ktorí si v podstate zaplatia ten lístok a majú tam ten svah úplne upravený, bez akýchkoľvek hrbolov a problémov, a nestretávajú sa s kopec ďalšími lyžiarmi a nehrozia tam strety na tom svahu. A my sme to vlastne aj takto poňali, že vezmeme ten výsluh maloletého v spore tak, že zachováme kontradiktornosť, trošku ju oklieštime a vytvoríme komfortnú zónu pre toho maloletého, aby zároveň mohol byť vypočutý bez nejakých závažných konfliktov počas samotného výsluchu. V zásade tú poučku sme aj doplnili tak, aby to bolo, lebo súdne rozhodnutie musí byť zrozumiteľné z jeho písomného odôvodnenia. Nepočíta sa s nejakými videami, že sudca bude vysvetľovať, že čo to je a prečo takto rozhodol. Takže my sme v podstate aj ten procedurálny fresh track, budem citovať, nazvali ako komfortnú zónu v kontradiktornom prostredí chrániacu celospoločenský záujem, ktorej základným prvkom pri vykonaní dôkazu výsluchov maloletej strany sporu je uvoľnený procesualizmus, nelipnúci na chrbtovej kosti spornosti súdeného prípadu s cieľom získať rozšírený obraz o skutkovom stave posudzovanej veci.
Čiže veľmi v jednoduchosti ponecháme kontradiktornosť, ale počas výsluchu dieťa bude chránené súdom tak, aby nenastal konflikt lojality, aby nebolo zbytočne pod stresom, aby malo tú komfortnú zónu počas toho výsluchu. Zároveň v odstavci číslo 47 sme museli aj identifikovať, keďže sme už takýto postup vymysleli v rámci tej šedej zóny civilného sporového procesu, sme aj identifikovali ten prístup fresh track. Akým spôsobom v podstate je ten výsluch potrebné vykonať. Teda nechceli sme len teoretizovať, že zachovajte dieťaťu ochranu aj v kontradiktornom sporovom konaní, ale skúsili sme sa nájsť cestu, ako to reálne dokázať. A v odstavci 47 tohto rozhodnutia je presne opísaný spôsob, ako takýto výsluch reálne pred súdom prvej inštancie vykonať. Zadali sme tam takých základných 8 bodov. Teda ten fresh track spočíva v prvom rade v tzv. Nepriamom výsluchu. To znamená, sudca nedovolí klásť otázky priamo advokátom na maloletého, respektíve stranám sporu, to znamená jeho rodičom. Prechádzajú tzv. Filtrom toho sudcu, čiže funguje to tým spôsobom, že sudca zozberá otázky sporových strán a ich právnych zástupcov a následne ich odfiltruje, ktoré položí a ktoré nepoloží. Pričom má možnosť vylúčiť tzv. Nadbytočné otázky. To sú otázky, ktoré sme identifikovali ako otázky, ktoré sa zbytočne opakujú, hovoria o tom istom len z iného uhla. Tieto môže kľudne sudca povedať, že túto otázku nepoložím maloletému, lebo ju považujem za nadbytočnú a zbytočne jatrí to dieťa v nejakej časti tej témy, ktorá by mu mohla vadiť. Následne umožňujeme v tomto procesnom postupe aj preformulovanie otázok. To znamená, sudca má plné právo tú otázku zjemniť, vynechať časť tej otázky a položiť iba tú časť otázky, ktorú on považuje pre to dieťa za komfortnú, aby zbytočne nedochádzalo k tomu konfliktu počas výsluchu. Následne hovoríme o tzv. Priepustnosti otázok, čiže sudca by reálne mal vyhodnotiť to, či tá otázka je priepustná alebo nie je priepustná v rámci veku daného dieťaťa a dajme tomu jeho psychických, vôľových a rozumových schopností. A keď rozhodne o nepriepustnosti, otázku vôbec nepripustí a dieťaťu túto otázku vôbec nepoloží. A potom sa následne takisto zaoberáme tzv. Dodatočnými otázkami, pretože pri prvom výsluchu vždy vyvstávajú nejaké ďalšie otázky na upresnenie skutkových vecí. A tu upozorňujeme práve na to, že tieto dodatočné otázky sú už vyššej intenzity a tam sudcom navrhujeme, alebo súdom prvej inštancie, dôsledné poučenie toho dieťaťa a takisto nevyhovenie tej dodatočnej otázky. A rovnako platí, že je tzv. Nepriama, iba prostredníctvom sudcu. Opäť takisto môže byť preformulovaná a podobne. V zásade na konci apelujeme pri tom fresh track prístupe, aby ten postup súdu bol profesionálny, citlivý a hlavne individuálny pre dané konkrétne dieťa. Prečo sme to považovali za potrebné urobiť? Totižto odvolacie rozhodnutie v sebe obsahuje istú krátku časť, ktorá sa volá inštruktívne odôvodnenie a tá by mala súdu prvej inštancie poskytnúť akýsi procesný priestor pre ďalšie konanie, ak je to rozhodnutie zrušené súdu prvej inštancie, čo nastalo aj v tomto prípade, aby ten súd prvej inštancie vedel, kam sa ďalej pobrať, ako vlastne ďalej postupovať, tak aby nedošlo k porušeniu práva na spravodlivý proces. Preto my sme to prebrali takto podrobne, pretože tu je tá veľmi tenká hrana medzi porušením práva na spravodlivý proces a ďalšími odvolacími dôvodmi, pokiaľ sudca tie otázky nepripustí, zamietne ich z nejakých dôvodov a podobne. Dokonca hrozí tam aj porušenie práva na spravodlivý proces, že nedovolí advokátom a sporovým stranom sa priamo pýtať, pretože civilný sporový poriadok je nastavený spôsobom ponovom oproti občianskému súdnemu poriadku. Najprv sa pýtajú advokáti, potom sa pýtajú strany sporu a ak má sudca pocit, že potrebuje upresniť nejaké skutkové okolnosti veci, môže sa pýtať na konci on. Tuto celé otáčame presne naopak, začína sudca a dokonca neumožňuje priamo sa pýtať. A tento postup je logické, že nemá súd prvej inštancie odvahu spraviť sám, pokiaľ mu to nepovie odvolací súd, pretože automaticky vníma, že by mohol porušiť to právo na spravodlivý proces tzv. Vyššou intenzitou, čo by zakladalo plnohodnotný odvolací dôvod a dôvod na zrušenie toho rozhodnutia. Práve preto sme tú inštruktívnu časť upravili tým spôsobom, že sme upravili aj ten prístup k tomu fresh track výsluchu maloletého dieťaťa, tak aby vlastne aj sudca komfortne to dieťa dokázal vypočuť a nebál sa
z pohľadu svojho porušenia práva na spravodlivý proces. Čo sa týka výsluchu matky, druhá odvolacia námietka je práve to postavenie rodičov pri výsluchu maloletého. A v tomto konaní došlo v zásade, dá sa povedať, nazvem to tak jednoducho, procesnému sporu medzi právnym zástupcom žalobcu a samotným sudcom prvej inštancie a vznikol spor na tom, ako tá matka vlastne vystupuje v celom tom konaní. Právny zástupca žalobcu tvrdil, je to sporová strana. My ju chceme vypočuť ako sporovú stranu. Sudca, in medias res v podstate, vyhodnotil situáciu tak, že matka sporovou stranou nie je v tomto konaní, ale vyhodnotil, že je iba zákonným zástupcom maloletého dieťaťa a teda ju bude vypočúvať ako svedka. V zásade sme ako Senát vyhodnotili, že postup sudcu bol správny, alebo teda súdu prvej inštancie a naozaj matka nie je stranou sporu. A to veľmi z jednoduchého dôvodu, pretože matka alebo otec maloletých detí ich iba zastupuje a nie je v podstate nositeľom tých práv a povinností. Nositeľom práv a povinností je maloleté dieťa. Rodič je iba zákonným zástupcom. Takže v tomto súd prvej inštancie nepochybil a veľmi správne procesne matku maloletých detí zaradil v podstate ako zákonného zástupcu strany sporu detí na strane žalovaných. Problém ale nastal v tom, keď sa súd prvej inštancie rozhodol matku vypočuť ako svedka, kde sa dostal do slepej uličky, a to z toho uhla pohľadu, že paragraf, a to konkrétne ustanovenie paragrafu 199 CSP hovorí o tom, že ak vypočúvame svedka, musí ten sudca zabezpečiť výsluch toho svedka tak, aby svedok nebol ovplyvnený samotným procesom, ktorý na súde prebieha, teda procesom pojednávania, a zároveň je povinnosť tých svedkov od seba oddeliť tak, aby jeden svedok nepočul následne výpoveď iného svedka a až následne vypovedal. Tu sa ale súd prvej inštancie dostal do rozporu, môžem nechať dve maloleté deti samé, poviem v úvodzovkách, v pojednávacej miestnosti, matku maloletých poslať von, aby som ju teda neovplyvnil celý tým konaním a potom ju následne vypočuť ako svedka. Jednoduchšie by bolo povedať, je to strana sporu a stranu sporu môžeme vypočúvať tak, že je prítomná neustále aj pri výsluchu svedkov, aj počas celého pojednávania ako takého. Je to úplne iný dôkazný prostriedok ako výsluch svedkom. Aj pre sudcu v rámci voľného hodnotenia dôkazov zohráva úplne odlišnú rolu. Aj keď teória platí, že žiaden dôkazný prostriedok nemá predpísanú váhu, ale v rámci praktickosti odôvodnenia je to úplne iný dôkazný prostriedok. Tu ale došlo k chybe na súde prvej inštancie, keď tento matku ponechal počas celých pojednávaní prítomnú a dokonca ju ponechal prítomnú počas výsluchu otca ako strany sporu, ktorý je žalobcom, a až následne ju vypočul ako svedka. Toto bola aj odvolacia námietka a túto námietku sme vyhodnotili ako dôvodnú a v rámci inštruktívneho odôvodnenia sme súdu prvej inštancie uložili, že matku bude musieť vypočuť úplne nanovo. Totižto v tejto veci sa stalo to, že súd prvej inštancie pozabudol na konflikt záujmov a na postavenie maloletého v sporovom konaní, ktoré v takomto prípade musí mať kolízneho opatrovníka. Bohužiaľ, na súde prvej inštancie maloletý kolízneho opatrovníka vôbec nemal ustanoveného. A to aj z toho pohľadu, kde sme konflikt záujmov vyhodnotili v tom zmysle, že predmetnú nehnuteľnosť, ktorú otec chce vrátiť naspäť od maloletých detí ako vrátenie daru, spravuje matka maloletých detí, ako som už spomínal, a požíva z nej tie finančné úžitky, keď je prenajímaná táto nehnuteľnosť. A z tohto pohľadu, keďže súd prvej inštancie neustanovil kolízneho opatrovníka, dostal sa práve do tej situácie, čo s tými maloletými deťmi, ak matka nemôže byť prítomná ako zákonná zástupkyňa počas celého pojednávania a výsluchu otca ako žalobcu. Ak by kolízny opatrovník ustanovený bol, súd prvej inštancie by sa ľahšie mohol rozhodovať, či tú matku ponechá alebo neponechá počas v podstate toho pojednávania alebo dokazovania výsluchom strany sporu, teda otca. Z tohto dôvodu sme súdu prvej inštancie uložili opätovne vypočuť matku a v zásade takým spôsobom, aby nebola prítomná či už pri opätovnom výsluchu otca alebo o prvom výsluchu maloletých detí, ktorý sa ešte doposiaľ neuskutočnil v rámci toho celého konania. A takto v podstate odstrániť tú vadu pri výsluchu matky ako svedka
aby bolo možné tú svedeckú výpoveď potom objektívne vyhodnotiť v rámci voľného hodnotenia dôkazov. Čo sa týka záveru, tu by som chcel poukázať na to, že toto naše rozhodnutie nie je možné používať univerzálne. Celé myšlienkové pochody Senátu, aj to samotné odôvodnenie, ktoré sa nachádza v tom rozhodnutí, je, by som povedal, tzv. Šité na mieru na deti, ktoré majú v úvodzovkách, poviem, 13 až 15 rokov. Z môjho pohľadu, ak by som to mohol priblížiť lepšie, je to na vypočutie detí od 10 rokov vyššie do toho 18. roku veku. Ako vypočúvať maloleté deti pod 10 rokov, pretože aj právo Európskej únie hovorí, že dieťa už od 14. roku je určite zrelé na takéto veci a na komunikáciu so súdom. Spomína sa aj vek 10 rokov a vyššie. Ale ako vypočúvať tieto maloleté deti, ktoré majú 4, 5, 6 alebo 7 rokov, k tomu sa náš Senát nevenoval a preto nie je možné toto rozhodnutie, aj ten procedurálny fresh track, použiť ako univerzálny vzor aj na vypočutie malých detí. Toto je veľmi zaujímavá otázka do budúcna, ak sa nám stane, že v sporovom konaní bude dieťa, ktoré má 5, 6 alebo 7 rokov, akým spôsobom k takémuto výsluchu pristúpiť. Náš pohľad, ten fresh track, ktorý sme použili, ponechal ako keby filozoficky stále tú kontradiktornosť, ako keby v oklieštenom režime. Čiže my necháme to dieťa vypočuť tým okliešteným režimom fresh tracku, ale ponechávame tú kontradiktornosť v tom zmysle, že strany sporu a právni zástupcovia sa stále môžu pýtať, stále sa môžu dotazovať, počujú priamo odpovede toho dieťaťa a môžu na to reagovať. U toho menšieho dieťaťa, ktoré je pod 10 rokov, je to už veľmi otázne a tu sa naozaj bude treba zamyslieť nad tým, či ešte nejakým spôsobom kontradiktornosť tu hrá nejakú rolu v oklieštenej podobe, alebo má byť ako nejaká šedá eminencia, ale niekde vzadu a budeme skôr prechádzať do práve civilného mimosporového poriadku a práve do toho, že dieťa má právo povedať, že nebude vôbec vypovedať, alebo že bude vypovedať a má právo povedať, že nechcem, aby boli oboznámení moji rodičia s tým, čo som vypovedalo. Toto je už len na hĺbšiu ďalšiu filozofickú úvahu pri tých malých deťoch a až sa to teda stane, tak možno tá úloha bude čakať niekoho iného. Náš Senát sa teda snažil podchytiť ten problém teda od toho 10. roku dieťaťa do toho 18. roku v rámci výsluchu maloletého v sporovom konaní. Takže asi toľko k tejto téme. Ďakujem veľmi pekne, pán doktor, za doslova vyčerpávajúce predstavenie tohto inovatívneho rozhodnutia vášho Senátu 6CO. A ide naozaj o veľmi zaujímavú problematiku a pri takomto prístupe vášho Senátu dúfajme teda, že hádam sa vám dostanú aj do riešenia veci týkajúce sa detí mladších, prípadne, že vaše rozhodnutie bude inšpiratívne aj pre zákonodarcu. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia.